Kde bolo, tam bolo, za 7 elitami a za 7 oskinovanými gnomami, v krajine, kde ľudia na stromoch žili a kde opice po zemi chodili, žili elf s elfkou, ktorí boli veľmi smutní. V krajine vládol mier a všetci sa mali dobre, ale elfovi s elfkou nerobilo radosť to, že nemôžu nájsť žiadny low level do party. Jedného dňa pri expení po lese zazreli jedného núba, ktorý sa stratil. Napriek tomu, že dotyčný bol Blood Elf a oni Night Elfovia, zobrali ho medzi seba a urobili z neho svojho syna. Nikomu z okolia sa to najprv nepáčilo, pretože im chlapec bol dobrý len na honory a tak sa jednej noci kruté level 70-ky rozhodli, že chlapca ganknú a nafarmia si na ňom honory. Nepočítali však s tým, že od chvíle, keď mladík klikol na Create charakter, tak práve v tom momente sa mu bugla štatistika Strange, vyskočila mu na hodnotu 500 a pri každom level upe rástla o 1000. Na leveli 10 to bol neskutočný silák a tak level 70-ky dostali od neho do držky a viackrát mu už na oči nechodili. Chlapca si časom každý oblúbil, ale keďže nemal meno, nevedeli, ako ho majú oslovovať. Časom všetci videli, že rád chodí so svojimi adoptívnymi rodičmi po lese a domov sa vracia s 2 16-slotovými baglami plnými kanabisu. Začali ho už všetci volať svorne Valibrk. Keď mal Valibrk level 50 a Strange okolo 50 000, už nebolo v jeho krajine ani questu, ani moba, za ktorého by dostal XP. Rozlúčil sa teda so smutnými rodičmi a vybral sa do sveta. Mnoho dní putoval po cestách, skilloval, questoval, urobil level 60 a zatúlal sa do malého mesta Vandrakforge. Pomaly sa stmievalo a tak sa rozhodol, že tu prespí a možno si nájde aj nejaký raid. Vstúpil do hostinca, ale ten bol prázdny až na 2 level 60-ky, ktoré sedeli v kúte. Nemal rád samotu, tak si k ním prisadol a dal sa s nimi do reči. Dlho predlho spamovali miestny Worldwide a potom Valibrk riekol. Volám sa Valibrk a vy ste kto? Moje meno je Epikos Enchantidis, ale môžeš ma volať Shanter. No ja keď aj obyčajný šedý shit item do rúk chytím a enchantnem, tak z neho Void Crystal vypadne. Povedal prvý chlapík a hneď na to sa ozval druhý. Mňa volajú Mixonovič Herbalizonov, ale ty mi hovor Mixo. No a ja ucítim každú rastlinu aj na kilometre ďaleko a z jednej rastliny mi hneď 5 kusov padne. Valibrk bol očarený tými bugmi a tak sa opýtal, či by mu nedali invite. Maníci súhlasili, tak ho zobrali medzi seba a ráno sa potichu bez platenia vybrali na spoločnú cestu. Po ceste expili, ale zrazu zistili, že nemajú žiadne goldy. Tak sa teda vybrali, že si zarobia nejaké love na neďalekej farme. Našli tam osamoteného gazdu level 5, ktorý im teda slúbil, že ak mu pomôžu s questom, tak sa im bohato odmení. Skupinka hrdinov povedala, že v pohode, tak sa teda rozhodli, že mu s tým questom pomôžu. Gazda Šluk von Potion bol však vychcaná lama a nepovedal im, že je to séria asi 10 questov. Po 2 dňoch konečne splnili posledný quest a žiadali odmenu. Gazda sa však pokúšal utiec ako správny zákerák, ale Valibrk mu dal charge, Gazdu gankli a obrali ho o goldy a šli ďalej. Gazdu Šluka to nasralo, tak to napísal do guild chatu a celá gilda sa vybrala za tými údajnými 3 zlodejmi. Keď ich našli a tradične to skúšali 8 na 3, dostali aj tak na face a šli radšej sa sťažovať na fórum. Naši 3 skillery ale nevedeli kam ísť a tak išli stále rovno, až narazili na hodne krásny palác. Vybrali sa teda nájsť nejaký group quest. Ten našli priamo u kráľa, tak sa ho teda opýtali, či im ho dá a kráľ im povedal. What the fuck? Vy si na to trúfate, vilami? Dám vám všetko, čo len chcete, ak mi pomôžete. Nedaleko odtiaľto je jedna instancia, v ktorej býva úchylný a skorumpovaný drak Noob Farian a tento pasák uniesol moje jediné 3 dcery. Help, please. Všetci 3 quest zobrali a vydali sa na cestu do Fuckwing Lairu. Cesta však bola klukatá a veľmi ďaleká. Nemali Atlas Loot ani Quest Helper a tak sa rozhodli, že sa večer utáboria. Jeden bude strážiť pri ohni a 2 pôjdu hľadať port do instancie.
Prvý teda ostal strážiť Epikos alias Šanter a Valibrk s Mixom odišli. Epikos zazrel nedaleko Murloka, tak ho zabil a skúšal ho upiec, aby mali niečo pod zub. Ako si ho tak opekal toho Murloka, uvidel, ako nad ním na strome sedí Tauren, ktorý sa smeje. Tauren skočil dole k nemu a vraví: Pečieš, Murloka, pečieš, ale žrať ho nebudeš. Dal Šanterovi kidney shot, zobral Murloka a už ho nebolo. Keď sa ostatní vrátili a uvideli, že Šanter je stanet, dali mu pár faciek a to ho prebralo. Porozprával im, čo sa teda stalo, ale oni si mysleli, že mu jeblo a neverili mu. Neskôr to nechali tak a na druhý deň sa vybrali hľadať Fuckwinglair znova. Šťastie im ale neprialo a tak sa večer museli opäť usadiť. Tentokrát dostal strážiť druhý v poradí Mixinovič alias Mixo. Situácia z predchádzajúcej noci sa však opakovala a keď videli, že aj on je v stane potom ako prišli a večera je preč, povedal Valibrk, že nech nefetujú a že aby Tauren bol rouk je kravina. Tak nad tým mávli rukou a zaspali. Ale ako osud nechcel, ani na tretí deň ten zakliatý dungeon nenašli. Tak teraz ostal strážiť Valibrk. Hneď ako ostal sám, z ničoho nič sa znova zjavil Tauren, skočil zo stromu a chcel ho zamordovať. Valibrk sa ale len robil, že spí. Vyskočil na nohy, Tauren mu dal stan, ale nič sa nestalo. Stan resist 100%, he? Žebrak. Ha ha ha. Skríkol Valibrk. Keď to Tauren videl, dal sa na útek, ale nevšimol si, že za jeho chrbtom je rozložená Frost Trap a tak sa do nej chytil a zamrzol. Keď ostatní dvaja prišli a videli Taurena v kocke ľadu, obklúčili ho, Valibrk použil Heroic Strike, ľad sa rozpadol a Tauren sa zrazu premenil na trpaslíka. Keď zazrel, že stoja okolo neho všetci traja, začal koktať. Ja som nechcel, chalani, ja som mal na sebe len Orb of Translocation, ja vám pomôžem, ak ma pustíte. Valibrk sa ho teda spýtal, kde je ten dungeon, čo hľadajú a trpaslík na to vytiahol mapu, ktorá ich tam dovedie. Náramne sa tomu potešili. Trpaslík dostal po hube, kopanec do ryti a následne sa odpojil. Po necelom dni našli teda konečne tú instanciu. Port bol však moc malý a tak Valibrk povedal, že pôjde on a že keď draka sejme, že im vyspne a že nech ho oni aj s princeznami portnú naspäť. Tak sa teda údatný Valibrk vybral do Dungu sám. Za 30 minút si prebil cestu až do dračej komnaty, kde zazrel princezné. Tie boli radi, povedali, že drak je preč, nech sa ale však schová, lebo že vraj je už na ceste sem. Valibrk sa teda schoval a čakal na obludu. Mal šťastie, že bol rýchly, pretože len čo sa skryl, vkročil do komnaty a hromovým hlasom zvolal drak. Fú, ženy, nejaký elf tu smrdí. Sem s ním nech je gang. Princezné ho ubezpečovali, že nikto tu nie je, že to sa mu len zdá. Núbfarian sa teda nechal oklamať, otočil sa chrbtom k skrytému Valibrkovi. Valibrk neváhal, vyskočil spoza kameňa, skočil drakovi na chrbát, použil execute a v kombinácii s jeho bugnutým strangeom vznikla krytka za 3 mega. V tom momente už bezhlavý drak padol k zemi a Valibrkovi z neho dropol kľúč. Oslobodil teda princezné a začal vyspovať chlapom mená, nech ich naportujú. Hneď ako vyspol meno poslednej princeznej, chcel ešte vyspnúť svoje, ale zrazu mu to napísalo: This player is do not disturb, reason, thanks for the bitches, you noob. Valibrk bol v pasci. Vedel, že ho tí dvaja podrazili a cestu blokovalo Núbfarianové bezhlavé telo. Samozrejme, že oni zatiaľ schrábli odmenu a uvelebili sa na hrade. Princezné sa každý deň pýtali, kde je Valibrk, ale odpovedali im, že išiel hrať na iný server. Valibrková možnosť bola len čakať a čakať. Jeho šanca však prišla. S novým datadiskom dorobil teda zvyšných 10 levelov na level 80, pričom ako bolo známe, jeho bugnutý strange sa každým level upom zvyšoval o 1000. Dosiahol level 80, odtiahol drakovo obrovské telo, uvoľnil si cestu a ponáhľal sa do kráľovského paláca. Na kráľovskej komnate
kde sedeli tí dvaja blbečkovia, ktorí si za ten čas ani neobťažovali sami seba urobiť si tú level 80-ku, Valibrk rozkopol dvere. Valibrk, ktorému v žilách prúdila stále pôvodná horďacká krv, samozrejme nemal 2 versus 1 najmenšie problémy a v pohode ich zdolal. Obaja dostali 20-násobný reskilling a tak zobrali akonty na ramena a utiekli na iný reálm. Bigamista Valibrk si zobral za manželky všetky 3 dievčiny naraz a spokojne si s nimi chodil dungy. Jeho Strange s nasledujúcimi datadiskami stále rástol a ak daňová kontrola nezavrela celý Blizzard Entertainment a ten prestal robiť ďalšie datadisky, tak jeho Strange stále sa zvyšuje až dodnes.